Ahoj, ja ťa zdravím, prajem ti krásny deň. Dostala som dnes otázku alebo informáciu, že majiteľka kurzov, všetkých mojich online kurzov, že si dala vyčistiť notebook a že jej vraj v úvodzovkách vyčistili aj moje videá a videonávody a že ma prosí o to, aby som jej ich znova poslala. Takže ja som sa rozhodla natočiť toto krátke video, aby som vám ukázala, že vôbec nemusíte mať strach, že by vám niekto tieto videá zobral, vymazal z počítača alebo vyčistil. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa dostaneš ku všetkým svojim kurzom, ktoré si si kúpila. Je dosť dôležité vedieť, aký mail si zadala do svojich kurzov a ako si sa do nich prihlasovala, a je dobre vedieť, ktorý tvoj kurz bol kúpený ako prvý, ale cez to všetko ti teraz ukážem, ako sa môžeš do svojich kurzov dostať, aj keby ti niekto ten notebook čistil alebo počítač, alebo ti upratoval priečinky. V podstate ja to prirovnám k Facebooku. Keď poznáš svoje prihlasovacie meno, alebo teda prihlasovací e-mail do svojho Facebooku, a takisto keď poznáš svoje prihlasovacie heslo do svojho Facebooku, tak v podstate vždy ideš na platformu Facebook a tam zadáš ten e-mail, pod to dáš to svoje heslo a prihlásiš sa, klikneš na prihlásiť. A toto je podobné alebo paralelné. Takže zadaš si stránku www.katarinaholub.sk. Takže poďme na to spolu. Ja si sem kliknem myškou www.katarinaholub.sk a kliknem na Enter. Dostaneš sa na titulnú stránku, na moju titulnú stránku, a tu si prejdeš do časti kurzy. Ja sa posuniem trošička nabok a klikneš si na kurzy. No a teraz tu nájdete všetky kurzy, ktoré sú v predajnej ponuke, ktoré slúžia na to, aby ste sa ich pomocou prihlásili práve do toho svojho zakúpeného. Takže tu ideš nižšie, môžeš si pustiť aj toto video, ako sa budeš prepínať už, keď sa do svojho prvého kurzu prihlásiš, a v tomto videu budeš vidieť, ako sa budeš v tých kurzoch prepínať, lebo sa ti stačí prihlásiť len do toho jedného, do prvého. Takže tu je minikurs kľúč. To je ten minikurs základný, ktorý keď ste absolvovali svoj prvý kurz zdarma a nestihli ste niektorý z jeho dielov, tak máte možnosť si ho zakúpiť, a vy, ktorí ste si ho zakúpili, si kliknete sem a dostanete sa do tohoto kurzu. Ďalej, pedigová škôlka, základná škola pedigu, stredná škola pedigu alebo uzávierky. Klikneš si sem alebo sem, podľa toho, čo máš zakúpené. Ďalej, kto si kúpil len zvončekovo, kto si kúpil len ceruskovník, kto si kúpil len veľký košik, kto si kúpil len čalunený vrchnák, alebo samostatne si si kúpila opletanie ucha, veľkonočné inšpirácie, alebo jednoduchý vypletaný kryš, alebo dvojitý vypletaný kryš, tak do ktoréhokoľvek, ktorý kurz si kúpila samostatne, alebo niektorú z týchto videokníh, alebo týchto ucelených kurzov, ktoré sa viac oplatia, pretože za inú cenu tam máš rôzne tieto kurzy, ktoré tu vidíš, tak sa cez túto stránku môžeš do týchto kurzov prihlásiť. Tu sú uzávierky, keď máš kúpené samostatne, alebo široký košikársky cop. Všetko, čo si si objednala, tak tadiaľ to sa môžeš dostať dovnútra. Výhodné balíčky, uzavierky, košeky 6 v 1, Gretchen, ktorékoľvek tieto videonávody, tak cez stránku kurzy sa do nich môžeš prihlásiť. Poďme si vyskúšať jeden. Takže klikneš si, že
Máš základnú školu pedigu, prihlásiť sa. Tu si zadáš svoj prihlasovací e-mail a tu si zadáš svoje heslo. Je dobré, keď si to tam zadáš, že si to dáš aj uložiť. Ja to tu mám zapamätané a preto, keďže tu mám už svoj e-mail, tak ja už si kliknem sem len na prihlásiť sa a vojdem už do členskej sekcie tohoto kurzu. Pozri, klikla som si na prihlásiť sa, heslo tu je zadané. Takže ja už som vo svojom kurze Základná škola pedigu. A tu sa už dostaneš dovnútra. A čokoľvek máš kúpené na tento daný e-mail, ja som admin, takže ja tu mám toho viac. Ale ak si si kúpila zvončekovo, kúpila si si vysokú školu pedigu a túto základnú školu pedigu, tak sa prihlásiš cez jeden kurz a už sa tu len cez tie kurzy prepínaš. Takže ja si dám, že odhlásiť sa. A som zase tu. Ak si nepamätáš svoje heslo a nevieš svoje heslo, klikneš si Zabudli ste heslo. Mne sa objaví táto stránka, možno sa objaví aj tebe, neviem, cez ktorý kurz pôjdeš dovnútra, takže vždy sa ti bude objavovať iná táto stránka a tu si zadáš ten svoj e-mail. Ja som tam mala katarina.holub@gmail.com a stlačíš získať nové heslo. Ja to robiť nebudem, pretože by sa mi resetovalo to heslo, ktoré si tam videla, že ho ja tam mám uložené. Ale ty, keď si klikneš na toto, zadať nové heslo, tak už len vôjdeš do toho svojho e-mailu, ktorý si sem zadala, tak vôjdeš dovnútra a prídu ti nové prihlasovacie možnosti. Klikneš si tam na to a tam si zadáš nové heslo. A potom sa vďaka tomu novému heslu prihlásiš do ktoréhokoľvek tvojho zakúpeného kurzu. Potom ti to ponúkne možnosť uložiť to heslo, ulož si ho a potom do toho kurzu vojdeš a zase sa budeš prepínať v tom kurze tak, ako som ti to pred chvíľkou ukázala. Takže ja sa teším, že veľmi ľahko sa kedykoľvek ku svojim kurzom dokážeš dostať, aj keď budeš mať vymenený notebook, vyčistený počítač, aby si bola v poriadku, v pohode a spokojná a kľudná, že všetky tvoje zakúpené videonávody máš prístupné kedykoľvek vďaka tomu tvojmu zadanému e-mailu. Veľmi pekne ti ďakujem za to, že si si kúpila moje kurzy a ja sa na teba teším, trebárs aj v našej facebookovej skupine Pedik a kurzy s Rybiškou. Do pletenia.